Lietadlo nemeckej výroby, tzv. Fizzler Storch, známy aj ako Čáp, používa v tom čase podnik Agrolet Praha na práškovanie proti pásavke zemiakovej. Stojí vonku asi 30 metrov od hangára a strážnice, v ktorej vodne v noci sedia dvaja strážnici. Po 3. hodine nad ránom vychádza Emil Švec zo svojej skrýše v stohu slamy pri letisku. Dobrodružstvo úniku cez železnú oponu sa začína. Ešte za tmy dostal som sa do mašiny, tak ako teraz, a snažil som sa po pamäti, pretože na tom lietadle som nelietal, ale videl som ho. Snažil som sa zistiť, čo má kde, ako teda všelijaké tie páky, na čo sú a tak ďalej. Podstatu som vedel. Treba povedať toľko, že tú kabínu mal som orosenú takou hmlou. A bol som utopený v tom sedadle. A jak sa tak dívam, tak ten strážny prišiel k oknu, tam sa zastavil, popozeral a preťahol si teda kosti a teraz bola napínavý okamžik, čo bude robiť, či vyjde von na jednej strane, alebo či pôjde spať ďalej. Tak čakal som, neviem koľko, podľa mňa to je taký 5-6 minút, ale išiel spať, nevyšiel von. A tak to už bolo taký najvyšší signál, že niečo robiť, teda, lebo už sa proste ráno sa blížilo. Keďže mechanik po poslednom lete nádrž nedoplnil palivom, v lietadle je iba 60 litrov, čo musí vystačiť na necelú hodinu letu. Hranica s Rakúskom je od polného letiska v Senici vzdialená 30 kilometrov. Lietadlo vzlietne o 3:45 a nízko nad zemou letí k hraniciam. No musím povedať jedno, bol tam veľký nervák, pretože to bol studený motor a ten tlakomer, ten bol teda samozrejme na nule, ale už jak sa bol nad tým nádražím, tak som sa tam podíval a už bol pohnutý, už tlak bol. Tak vtedy som to zrovnal približne tak ako smer západ, podľa železnice. Klapky som pomaly zaťahol, som to vytrimoval všetko a letel som tak asi 100 metroch ako vo výške. A pamätám si, tam šaštín, tam svietil, mašina išla, všetko to bolo v poriadku. A tak som bol napnutý, teda v tom smere, kedy sa mi konečne zjavia tie hranice, teda rieka. No prvá mala prísť cesta, no tak tá konečne prišla, tak som to videl, tak dosť dobre. Tam som stúpal hore asi do kilometra kvôli tomu tým hraničným všelijakým strelcom. No jak som bol nad tou riekou, tak mi motor vysadil, tá nádrž bola prázdna, tak som to prepnul, stratil som asi 200 metrov výšky, ale to nebol žiadny problém, motor naskočil, no a proste bol som v Rakúsku. Jeden zo strážcov letiska vo svojej výpovedi pre EŠTB hovorí, že bežal za štartujúcim lietadlom a vystrelil smerom k podvozku 3 rany z pištole. Pri 4. sa mu však skrížil náboj v nábojovej komore. Iba 20 minút potom, ako zmizlo lietadlo, prichádza na letisko pilot Agroletu Rudolf Vavrov s mechanikom. V protokole z výsluchu pre EŠTB Vavrov uvádza: Strážny na letisku Rudolf Krivošík oznámil, že pred chvíľou niekto ukradol a odletel s lietadlom. V prvom momente som tomu nechcel veriť ja ani mechanik, nakoľko bola špatná dohľadnosť. Hneď som išiel do kancelárie, kde bol náčelník letiska Ján Kováčik, ktorý priamo na letisku býva a bol v spodnom prádle pri telefóne. Kováčik volal do Malaciek na letiskovú dispečerskú službu a oznamoval, čo sa stalo. No boli sme všetci veľmi nervózni, pretože sme v prvom momente nevedeli, o čo sa jedná. Potom sme prišli pôvodnému postaveniu lietadla a hľadali sme stopy. A stopy nás viedli, že lietadlo štartovalo na stoch, asi 120 metrov vzdialený. No šťastie, že stoch bol len 120 metrov vzdialený. Keby bol trošku bližšie, asi pilot sa zabije a ten stoch nepreletí.
I keď dispečer na vojenskom letisku v Malackách okamžite vysiela do vzduchu pohotovostné lietadlá, Emil Švec je v tom čase už za železnou oponou a chystá sa pristáť na poli pri obci Wilfersdorf nedaleko hraníc. Pokiaľ si pamätám, bol som vo výške asi 200 metrov. To je jedna záležitosť. Druhá vec, mal som na nádrži prakticky prázdno. Bol som nútený v každom prípade najkratšej dobe sadnúť, pretože motor vysadil a som mohol jeden plachtiť. No, tak som si to, pokiaľ som videl, prehliadol dole, čo je podo mnou, a našiel som jedno pole, také podlhovasté, tmavo-zelené, ktoré bolo. Podľa mňa teda, že som sa nemýlil, datelina, a tá datelina je pevná, rovná, čiže dobré letište. Tak som to proste veľkou zátačkou, tak proste, jak sa hovorí, napasoval do smeru. No a vyšlo mi to, pri tom plachtení mi to vyšlo, že som nebol ani dlhý, ani krátky. Jednoducho sadol som. No, mašina sadla bez veľkých problémov, motor zhasol, samozrejme, to už išlo len tak, že ten vzduch to teda roztáčal. No, vystúpil som a bol som v Rakúsku jednoducho. Obyvatelia Wilfersdorfu, žijúci pri hraniciach s východným blokom, boli svedkami rôznych útekov. Ale lietadlo z komunistického Československa si starší ľudia pamätajú dodnes. Jedným z nich je Bernd Kronberger. 3. augusta 1959 skoro ráno neváha, berie svoj fotoaparát a ide za dedinu na miesto, kde stojí lietadlo z Československa. Vo svojej zbierke má niekoľko unikátnych záberov Štorcha, s ktorým Emil Švec pristál pri Wilfersdorfe. Môj otec mal mesiarstvo a bol aj starostom obce. Dozvedel som sa, že na tomto mieste pristálo zahraničné československé lietadlo. Sadol som na moped, vzal som fotoaparát a odfotil si ho. Medzi obyvateľmi dediny nastal rozruch, pretože tu pristálo cudzie lietadlo. Prišli sa sem pozrieť najmä deti, ale aj dospelí. Lietadlo už strážil policajt a všetci s úžasom hľadeli, čo to tu stojí. Už o 9 ráno prichádzajú na miesto, kde stálo lietadlo, novinári. Informáciu o dobrodružnom úteku a fotografiu Emila Šveca prinášajú mnohé médiá. Rakúske noviny Express palcovým titulkom oznamujú útek z Československa na práškovacom lietadle s tým, že len za posledných 14 dní ušlo spoza železnej opony na západ 12 ľudí. Vienna Daily News, rakúske noviny vychádzajúce v angličtine, píšu o slobodnom pilotovi. Španielske Noticias de Vienna uverejňujú článok o utečencovi z tzv. Červeného raja. Podľa maďarských novín B či Hírlap útek Emila Šveca je ako z dobrodružného románu. No, po vystúpení z lietadla, tak spadlo som na teda jednak to celé riziko, ktoré bolo s tým lietaním, teda, a že sa to podarilo, tak to bol prvý dobrý pocit. A druhý pocit, tak trošku málo neskoršie bol ten, že som si uvedomil, že všetko, čo ten režim predstavoval, tie EŠTB, tí konfidenti, tie väznice a to všetko, čo proste som prežil, že je za mnou, to je jedna vec, a že to nikdy nemôžu ma nejakým spôsobom proste prenasledovať. Pamätám si to, že jak som odchádzal od toho Štorcha, nahlásiť to žandárom, že som tu, tak pamätám si jedno, že som bol od neho, išiel som už preč a potom čo ma vrátilo, jednoducho, a išiel som k tomu Štorchu a jak mal tú vrtulu, tak som ho proste, čo ja viem, poklepal, lebo pohľadil to snad nie, proste priateľským spôsobom som sa s neho rozlúčil, tak inak som ďakujem mu za to, že ma proste previezol, no a vtedy som ho nevidel. Dúfam, že sa mu darí dobre. O niekoľko dní vráti Rakúsko lietadlo späť do Československa. Vyšetrovanie rakúskymi úradmi trvá 10 dní. Potom dostáva Emil Švec politický azyl. Začína sa pre neho nový život v slobodnom svete. Pre svoj dobrodružný útek chcel získať aj svoju priateľku z Ružomberka Hanku Papíkovú. Nepochodil a tak sa jej pokúša písať aspoň listy. Zachytí ich štátna bezpečnosť a dodnes sú v jeho spise ako jeden z predmetov dokazujúcich snahu rozvracať socializmus.